Mestská časť Ružinov v spolupráci s Kultusom Ružinov pravidelne pripravuje pre seniorov seniorské fórum. Ide o stretnutie, na ktorom sa môžu obyvatelia osobne opýtať starostu či jeho zástupcov otázky, ktoré ich zaujímajú a prebrať témy, ktoré sa ich dotýkajú. Teším sa, že sme sa znova mohli stretnúť s ružinovskými seniormi. Je to už 2-3 krát do roka takéto pravidelná akcia, kde dostanú najaktuálnejšie informácie a zároveň sa môžu pýtať na čokoľvek ich zaujíma. Je to super, je to výborné a strašne dobre sa počúva pán starosta, že dodá človeku taký optimizmus trošku v tomto rozoštvanom svete. Určite je to veľmi dobrá vec. Samozrejme, ľudia sa tu dozvedia veci, ktoré možno ani nevedeli. Pán starosta je šikovný človek, robí dobre svoju robotu, určite má svoje medzery, chyby, ale akože ja som celkovo spokojná s jeho robotou. A je to dobré, že to robia, jasné. Seniori tak mali opäť príležitosť diskutovať s vedením mestskej časti o rôznych problémoch každodenného života. Témy sa týkali poškodených chodníkov, verejného priestoru až po budúcnosť a plány, ktoré sa ich priamo dotýkajú. Účastníci ocenili najmä možnosť otvorenej diskusie a priame odpovede. Pán starosta odpovedal aj na tú výstavu pri Štrkoveckom jazere a samozrejme aj na ten bytový komplex, ktorý sa bude tam stavať. No, nehovorím, že nás to potešilo, bude to zaústenie, no ale aspoň ten hotel, bývalý hotel Junior konečne dostane novú podobu a snad budeme mať krajší Ružinov. Dneska bolo veľmi dobré, pretože malo to dobrý priebeh, otázky zaujímavé, odpovede vyčerpávajúce, bolo to dobré. Ako fajn, boli všetky otázky odpovedané a sme spokojní. Sme radi, že chodíme sem do denného centra, ako denné centrum Pošeň. Veľmi dobre sa tam cítime a ďakujem za podporu miestnemu úradu. Aj pre vedenie mestskej časti má seniorské fórum veľký význam. Získava totiž množstvo podnetov a spätnej väzby, vďaka ktorým môže lepšie reagovať na potreby svojich obyvateľov. Máme veľa spätnej väzby, dokonca sme už menili naše všeobecne záväzné nariadenie na základe podnetov, ktoré sme počuli tu na seniorskom fóre. Stále ale platí, že ktokoľvek sa chce čokoľvek v Ružinove spýtať svojho starostu, môže napísať napríklad na starosta@ružinov.sk a ten e-mail sa ku mne dostane a dostane odo mňa aj odpoveď. Pre TVR Valéria